Väčšina ľudí, žien, sa naozaj nechce vyliečiť, nechce sa mať lepšie. Že odkiaľ to viem? Viem to preto, lebo je toľko dostupných možností a zdrojov a tieto ženy s tým nerobia nič. Jednoducho nevidia seba ako investíciu. To znamená, že koreňom tohto je, že oni si neveria, že sú schopné sa vyliečiť. Jednoducho si nenajdú čas a energiu na to, aby do seba investovali a urobili si svoj život lepším. A v mnohých prípadoch si nemyslia, že je to veľká vec. Pretože oni sú už v konečnom dôsledku zvyknuté na bolesť, na biedu, na nešťastie, na to, že ich život je taký, aký je. A je to ich pohodlie, pretože je naozaj malé percento žien, ktoré naozaj sa chcú vyliečiť. Je to totižto práca. Vidím, ako tie ženy sú schopné celý deň stráviť v nejakých dizajnerských obchodoch s oblečením, alebo s kabelkami, alebo s výberom nejakých okuliárov a potom sa čudujú, že ich život je biedný a mizerný, že majú bolesti a nevedia, prečo sa ich život nemení k lepšiemu. Je to preto, lebo robia stále to isté a nič na ich zmenu.